schod. Ešte vyššie. Drž sa ma. Poriadne. A ešte dva. Pomaly. Tam vzadu je voľné. Andrejku, bojíš sa? Tak, trochu. Sestra je sestra, mala ona s ním ísť. Čo ja tu taká kalíka, len aby sa za mňa bude. Určite tu na nás každý čumí. Je ako keby prvýkrát videli slepého. Ach, keby aspoň tá žena neležala v nemocnici s tým nešťastným žlčníkom. Prečo si len tú školu vybral? A čo mu to vošlo do hlavy? Že len na tú a na tú školu pôjde. Ach, taký dlhý názov som si to ani poriadne nezapamätal. I tá fiflená učiteľka bola u nás. Mal sa vyučiť za maliara. I robota, i zarobí. No darmo, šikovný je. Po večerom mi číta. Odvede ma aj do krčmy, na pivo. Andrejko, a obrázky si zobral? O Bože. Pomaly, kľud, neplač. Thank you.
Neboj sa, Andrej. Obrázky si si zobral. Len mi povedz, že ja som tarikán mama chora, že len ty máš zdravé ruky. Trebalo im niečo dať, že im než nezoberú. Aspoň zo zabíjačky trebalo niečo zobrať. Čo sa nepýtam? Tak o všetko.